Vstávajte a jedzte. Priniesli sme chlieb a syr. Nehľadali nás nejakí vojaci. Videli sme vojakov, Tomáš. Ale neopýtala som sa ich, či niekoho hľadajú. Musím nájsť svojho brata, dvojča. Mohli by ho zatknúť na miesto mňa. Kúpila som olej, pôjdem ho pomazať. Nepustia ťa k nemu. Pri hrobe sú vojaci. Vojaci, nevojaci. Pôjdeme k jeho hrobu. Idem s vami a poviem vojakom, čo si o nich myslím. Radšej sa najedz, Šimon. Ježišovi učeníci nie sú zabijaci. Áno, viem. Ale čo vlastne sme? Sedíme tu a vyčkávame. Ocko, prečo aj naďalej nerozprávaš ľuďom o Ježišovi? Kto by v neho uveril teraz, keď je mŕtvy? Ja určite. A môžete sa hanbiť, ak vy nie. Už ste zabudli, že si nás vybral za svojich učeníkov. Nemôžeme aspoň na chvíľu byť takými, aby bol na nás hrdý. Má pravdu. Áno, Ján, viem. Radšej zomriem pri hlásaní Ježišových slov, ako by som mal zaživa zhniť v tejto kopke. Áno, jeho slova. Šťastní sú tí, ktorí majú čisté srdce, pretože uvidia Boha. Šťastní sú krotkí, lebo oni dostanú zem ako dedičstvo. Šťastní sú zarmotení, lebo budú potešení. Jeho slová nikdy nesmú upadnúť do zabudnutia. Áno, Matúš. Nesmú zomrieť s nami.